Teatry. Do Vianoc zostávajú už len 3 týždne. Ak ešte stále nie ste sviatočne naladení alebo neviete, aký darček kúpiť pod stromček svojim blízkym, inšpirovať sa môžete aj na najväčších vianočných trhoch v bratislavskej Inchebe. Koledy, vôňa perníkov či vianočné ozdoby. Atmosféru, ktorá vám spríjemní predvianočný zhon, môžete na výstavisku cítiť na každom kroku. Dni Vianoc v bratislavskej Inchebe prinášajú pravú predvianočnú atmosféru. Návštevníci tu môžu nájsť prekvapenia pod vianočný stromček pre celú rodinu od 300 predajcov. Čo vás privádza na túto výstavu? No tá rozmanitosť toho tovaru. Zrejme, ak sa mi niečo bude ľúbiť mimoriadne, tak nejaký darček kúpim. Chodím sem každý rok, lebo tam takto všetko pod jednou strechou a nemusím sa naháňať po meste. Návštevníci si zároveň môžu poprvýkrát pozrieť výstavu aj takmer 850 betlehemov. Výnimočnosť tejto výstavy je najmä v tom, že všetky betlehemy sú od jedného autora a v takomto počte ich zatiaľ ľudia nevideli. Betlehemčeky som začal robiť pred 14 rokmi a dovedla ma k tomu láska k sakrálnemu umeniu. Betlehemy sa od seba líšia nielen veľkosťou, ale najmä materiálom, z ktorého sú vyrobené. Kým tie najväčšie sú z dreva či hliny, najmenšie merajú menej ako 1 cm a sú zo semienok ovocia či zeleniny. Tie netradičné betlehemčeky to sú práve z plodov, ktoré konzumujeme počas štedrej večere. Výstavu tradične sprevádzajú aj rôzne podujatia. Tento rok sa môžu návštevníci zapojiť do varenia vianočných polievok, pečenia perníkov, navštíviť detský vianočný raj, stretnúť sa s Mikulášom či zabaviť sa na festivale spoločenských hier, Kde sa nielen malí, ale aj veľkí návštevníci budú môcť zahrať niektorú z vyše 1000 spoločenských hier. Nabrať inšpirácie na vianočné darčeky alebo sa predvianočne naladiť môžete na dňoch Vianoc až do 21. decembra. Tomáš Kostelník, Teatry.